Ako sme vás už informovali, mesto Žiar nad Hronom robilo rekonštrukciu detských jasiel. V týchto dňoch finišujú a my sme sa boli pozrieť, ako to v nich vyzerá a na čo sa môžu detičky tešiť. Začiatkom letných prázdnin začalo mesto s prestavbou sociálnych zariadení v mestských detských jasliach. Rekonštrukcia mala trvať do konca júla. Mesto to však stihlo o týždeň skôr. Išlo v podstate o rekonštrukciu sociálneho zázemia mestských detských jaslí, čiže zrekonštruoval sa či už sprchový kút, celkovo sociálne zariadenia, vedenie kanalizácie. A vlastne takýmto spôsobom sme zvýšili ten komfort starostlivosti o tie najmenšie deti, o ktoré mesto Žiar nad Hronom starostlivosť ponúka. Čiže v podstate v tých detských jasliach. Takisto samozrejme sa aj zlepšia pracovné podmienky pre zamestnankyne, ktoré sa o tieto detičky starajú. Rekonštrukcia stála okolo 10 000 eur. Tieto prostriedky boli v tomto roku vyčlenené z mestského rozpočtu. No a v podstate práce v tomto zariadení takisto pokračujú, alebo robia sa aj drobné rekonštrukcie v časti, kde je materská škola. Kapacita detských mestských jaslí nie je veľká. Rodičia majú neustály záujem o umiestnenie svojich detí do jasličiek. Kapacita mestských detských jasiel je 15 detí. Môžeme povedať, že o tieto jasle je veľký záujem. V podstate dá sa povedať, že je neustále zaplnená kapacita, pokiaľ teda niektoré detičky odídu či už z toho dôvodu, že nastúpia do materských škôl alebo z iných dôvodov, sú automaticky podľa poradovníka zaplnené novými detičkami alebo novými žiadateľmi o detské jasle. A kedy sa budú vlastne teraz najbližšie otvárať jasličky? No už od augusta začnú fungovať v nových priestoroch alebo v nových sociálnych priestoroch, takže tá prevádzka, dá sa povedať, nebola až nejakým zásadným spôsobom narušená, takže tak, ako bolo aj plánované od augusta. Po mesačných prázdninách tak budú mať deti k dispozícii nielen nový sprchový kút, umývadlá, toalety, podlahy, stierky, ale aj nové komody, skrinky s úložným priestorom, osvetlenie a dozariadi sa aj priestor vhodnými doplnkami pre deti vo veku od 6 mesiacov do 2 rokov.